Rudolf Jest byl důstojníkom československých legií v Rusku, neskôr jediným generálom Slovákom v československej armáde. V roku 1938 ho kamera zachytila pri rokovaniach v Komárne o pričlenení slovenského juhu k Maďarsku. Hanebný verdikt viedenskej arbitráže, tak ako predtým Mníchovská dohoda, urýchlili jeho rozhodnutie emigrovať. Stal sa veliteľom prvej československej divízie, ktorá sa zúčastnila na bojoch proti Nemcom vo Francúzsku a v zápätí ministrom Benešovej vlády. Na týchto záberoch vidíme Viesta na zasadaní štátnej rady v Londýne. V roku 1944 ho Beneš vymenoval za veliteľa povstaleckých vojsk na Slovensku a cez Rusko vyslal na povstalecké územie. Unikátne zábery generála Viesta na letisku v Moskve. Existuje ešte niekoľko fotografií z Banskej Bystrice. A to je vlastne všetko. Osud generála Viesta sa v tejto chvíli blížil k svojmu tragickému finále. O mnoho viac záberov sa nezachovalo ani z činnosti druhého povstaleckého generála Jána Golian. A filmové závery máme len tieto. Sú z archívu Paľa Bielika, ktorý nasnímal generála v septembri 1944. Bol to 34. deň od vypuknutia povstania. Vráťme sa k jeho začiatkom. Na veliteľstve v Banskej Bystrici sa tajne pripravujú na ozbrojené vystúpenie. Manžel prišiel velice rozrušený domov v Měřinci, že čeká návštěvu zpravodajských důstojníků z Bratislavy a že je možné, že ho přišli zatknout. Tak abych, jestliže mi během 10 minut nezavolá, postarala se, aby se aktovka s tajnými dokumenty a tajná vysílačka dostala na bezpečné místo. Čekala jsem tedy 10 minut a nikdy v životě mi nebyly tak dlouhé jako tenkrát. Na 4. augusta okolo 8:30 som sa zastavil u Goliana, aby mi dal dôstojníka, ktorý bol určený do deputácie, ktorá mala odletieť do Moskvy. Pozoroval som určité rozochvenie na Golianovi, ktorý medzi tým telefonicky volal majora Nosku. Bolo asi 9 hodín, keď ma do mojej kancelárii volal telefonicky Golián. Je tu v stane, asi všetko je prezradené, keby ma zatkli, tak si mojim zástupcom a vieš, čo máš robiť. 10 minut ubiehlo a manžel stále nevolal a tak ja som velice netrpělivá a rozčílená zvedla telefon a volala mu do kanceláře, co je s ním. A spadl mi doslova kámen ze srdce, když jsem slyšela jeho hlas, že je všechno v pořádku, že to jsou tež naši, že už se spolu. To bola len jedna z epizod, dramaticky ovplyvňujúca aj Golianov rodinný život. Na konci tejto udalosti bol tajný odlet delegácie Slovenskej národnej rady do Moskvy. Koľko takých nebezpečných situácií musel Golian prekonať od chvíle, keď prijal funkciu veliteľa ilegálneho povstaleckého ústredia? Aká hra nervov z očí v oči nadriadenému generálovi Turancovi a iným režimistom pri neustálej hrozbe zo strany gestapa? Ako ťažko bolo vysvetľovať presuny zbraní a munície do hôr, kde sa grupovali partizánske skupiny? Partizáni ochotne prijali zbrane, ale odmietali dobre mienené rady, aby sa zdržali veľkých akcií, pokiaľ neexistuje koordinácia s plánmi blížiacej sa Červenej armády. V Čremošnom i na iných stretnutiach Golian márne upozorňoval Slovenskú národnú radu na tieto riziká. Márne sa obracal na komunistických činiteľov, ktorí jediní mohli ovplyvniť partizánsku činnosť. Ba aj z Londýna chodili zmetené depeše.
V jednej sa rozhorčene píše: Nemôžete predsa od nás chcieť, aby sme vyzývali na utlmenie ľudového odboja. Nič sa nedalo utlmiť. Lavína sa pohla. Štátna moc už bola úplne závislá na ľubovôli Nemecka. Vývoj situácie na frontoch naznačoval, že spojenectvo s Hitlerom dovedie slovenskú štátnosť do záhuby. Spomienky na nezmyselné obete na východnom fronte vyvolávali nenávisť a viedli k rozkladu štátneho aparátu, četníctva, armády. Vojenské posádky sa začali búriť. V Martine vojaci s partizánmi zajali nemeckú vojenskú skupinu prichádzajúcu z Rumunska. Na okraji, na odvratenom okraji skupiny nemeckej, jeden Hauptmann SS započal okamžite utekať a pritom vyťahoval pištolu. Po tomto utekajúcom Hauptmannovi podľa dohody v noci skočil rotný Škoda, ktorý bol mňou v noci vybratý na, do služby kazárneho dozorčieho dôstojníka. Pri zápase sa Nemcovi podarilo vyťahnuť pistolu a postrelil rotného Škodu. To bol prakticky jediný ranený na našej strane. Ale výstrel tohoto fašistu značil, bol prakticky rozkazom pre moju čatu, ktorá započala s palbou. A skončilo to proste prakticky likvidáciou tej skupiny nemeckých vyšších i nižších nemeckých dôstojníkov Wehrmachtu i SS. Aj na veliteľstve v Banskej Bystrici zazneli výstrely, aby nik nestál v ceste revolučnému pohybu. Panák vyšiel z budovy, musel spozorovať náš lúčok, lebo naraz začal kričať, čo je to tam? A kričal, hneď na to vydal rozkaz streľbe, strieľajte. My sme na to zareagovali tým spôsobom, že sme kričali, nestrieľajte, chlapci, chyťte zracu, a hnali sme sa na budovu. Vleteli sme do budovy, ja som si okamžite zhromaždil vojakov a obsazoval som okolo celú budovu pre nejakú akciu zvonku. Situácia v tej dobe na Slovensku po každej stránke dozrávala. I v slovenskej armáde, ale špeciálne v jednotkách, ktoré boli určené priamo pre povstanie, revolúcia sa dostávala na vrchol. Obzvlášť po prvej správe, ktorú sme dostali 24. augusta, že nemecké divízie sú pripravené pochodovať na Slovensko. Golián nariaduje bojový poplach na túto správu pre všetky jednotky na Slovensku. A ešte v noci dochádza k dohode a k rozhodnutí, že ako náhle by jakákoľvek nemecká jednotka prekročila rieku Váh, či už zo severu na juh, alebo zo západu na východ a smerovala by do stredných oblastí Slovenska, ideme do povstania bez ohľadu na to, aká je situácia na Karpatoch a bez ohľadu na to, jak ďaleko pokročilo jednanie misie Slovenskej národnej rady v Moskve. Vavroš Robár a skupina vojakov skoncipovali proklamáciu revolučného vedenia, ktorú za Goliana prečítal jeden z bratov Veselovcov v Bystrickom slobodnom vysielači. V zastúpení veliteľa slovenského vojska ako časti Československej brannej moci generála Viesta vyzývam vás. Postavte sa na odpor nemeckým obsadzovacím jednotkám. Bojujte tvrdo a neúprosne proti votrelcom. V tomto boji za vlast a za slobodu národa podporujú nás mohutné a na všetkých frontoch víťaziace spojenecké armády. Naše skoré víťazstvo je isté. Tieto zábery poznajú staršie generácie takmer na spameť. Po toľkom videní vo filmoch a v televízii už skoro zovšetne. No sú to jediné autentické svedectvá o tom, že ľudia spontánne verili v skoré víťazstvo nad fašizmom. Prichádzali prvé veľké sklamania.
Dve divízie na východnom Slovensku, ktoré mali podľa Golianových plánov zohrať kľúčovú úlohu pri otvorení priestoru pre rýchly postup Červenej armády, sa ocitli bez veliteľov. Nemci ich bez boja odzbrojili. Golian vtedy skepticky poznamenal, ak vydržíme týždeň, bude to zázrak. Vydržali dva mesiace, hoci chýbal akýkoľvek dohovor s východnou armádou. Vydržali napriek tomu, že povstanie vypuklo v čase, keď sa prípravy naň iba začali. Vydržali aj vďaka ťažkým bojom v horách a priesmykoch. Nemci nerátali s toľkým odporom a museli sem presúvať nové posily. To oslabilo ich pozície v celom stredoeurópskom priestore. Neúspešného generála Bergera vystriedal generál SS Hermann Höffle. Až do konca úspešne spolupracoval so zločineckými živlami Hlinkovej gardy. Hrdinstvo vojakov a partizánov pri Telgárte, Svetom kríži nad Hronom, pri Strečne či na vrchu Ostruo, kde sa stretli aj mnohí bojovníci zo zahraničia, umožnilo utvoriť na povstaleckom území suverénne orgány štátnej moci. Na ich čele stála Slovenská národná rada, zložená zo všetkých demokratických politických zoskupení. Slovenská národná rada po celý čas viedla kompetenčný spor s doktorom Benešom v Londýne, ktorý dlho odmietal uznať jej legitimitu. Nemálo problémov spôsobovali partizáni, podliehajúci svoje centrále v Kieve. Už tu sa rodili zárodky budúcich sporov. Veď Slovensko patrilo do sovietskej záujmovej sféry a vojenská pomoc zo západu bola viazaná na Stalinov súhlas. A tak niekoľko protitankových zbraní či sanitárny materiál dovezený na letisko Tri Duby nepredstavoval významnejšiu pomoc, no morálna podpora zo strany západných spojencov bola dôležitá. Stíhací pluk z Ruska, zložený zo slovenských a českých pilotov, ktorí sa už osvedčili v boji o Anglicko, bol jedinou leteckou silou, ktorú povstalci vlastnili. No 20 slovenských lietadiel, na ktoré boli aj náhradné diely, sovieti odmietli povstalcom vrátiť. Stíhací pluk hneď po prilete na Slovensko úspešne zlikvidoval časť nemeckého letectva v Piešťanoch. Do poslednej fázy bojov zasiahla aj paradesantná brigáda, ktorá pristala na Troch Duboch. Generál Golian označil túto jednotku za najbojaschopnejšiu, lebo bola najlepšie vycvičená a zorganizovaná. No ani tá už nedokázala zvrátiť technickú presilu nepriateľa.
Kolotoči rozporov a protichodných politických záujmov bola Golianova pozícia neľahká. A tak určite s úľavou privítal nového veliteľa Rudolfa Viesta, ktorý predstavoval nielen vojenskú, ale i politickú autoritu. V tom čase sa po dlhých bojoch prebil k slovenským hraniciam aj Československý armádny zbor a Červená armáda. S ich vstupom na naše územie boli spojené mnohé nádeje, no postup týchto jednotiek do vnútrozemia bol pomalý a namáhavý. A tak už o dva týždne Viest hlási do Londýna. Situácia sa zhoršila. Nepriateľ začal generálny útok k našej likvidácii. Začína sa rysovať posledná možnosť odchod do hôr. Príčiny sú v nedostatočnom vyzbrojení jednotiek ťažkými zbraňami. Nedostáva sa nám ani len pušiek. Na celom území niet osnatého drôtu. Máme už len 6 tankov. Musím konštatovať, že pomoc sľubovaná zo zahraničia nebola dostatočná. Koncom októbra sa zlá pretucha naplnila. Jedinou ústupovou cestou pred nepriateľskou presilou bola starohorská cesta na Donovaly. Nielen samotný priestor donovalský, ale vôbec priestor Nízkych Tatier a Veľkej Fatry sa plánoval, že sa održí niekoľko dní. Lenže Nemci v rámci generálnej ofenzívy nasadili také jednotky, že aj tento plán sa nemohol uskutočniť. Tiež sa stali už plánmi vzduchu, poneváž 25. októbra stíhací pluk, ktorý nás tu podporoval, sa vrátil do Sovietského svazu. A tak vzdušný priestor pre povstalcov zostal bez ochrany. A tak Nemci bombardovali Starohorskú dolinu štivkami a naleteli aj na hotel Donovaly. Nepredpokladalo sa, že keď povstalecká armáda uvoľní Nemcom komunikácie, že napriek tomu Nemci pôjdu za nami do hor. A v tejto veci sme sa zmýlili. Presun povstaleckých jednotiek pri stálom nemeckom bombardovaní znamenal jednu z najväčších tragédií odbojového hnutia. Cesty sú preplnené, vojenské vozidlá miešajú sa s civilnými vozidlami. A zdá sa, že táto masa ľudí, civilov a vojakov, nevie, čo bude ďalej. Za noci je to ešte znesiteľné. Ale strašná situácia nastáva za dňa, kedy za pekného počasia nalietávajú nemecké lietadlá a obstreľujú túto masu ľudí. Na Donovaloch zviedol Viest svoj najťažší vnútorný zápas. Ako profesionálny vojak sa zdráhal vydať rozkaz o rozpustení armády. Okrem toho zrejme nedôveroval partizánskemu vedeniu. Viesť do poslednej chvíľky jednak veril a jednak sa snažil udržať armádu ako armádu pre ďalšie boje. A preto sa tak ťažko rozhodoval o prechodu do partizánskeho spôsobu boja. Až večer 27. októbra zvolal poradu, kde sa konečne rozhodlo, že dá rozkaz armáde prechodu do partizánskeho spôsobu boja. Nariadil, aby rozkaz zoštilizoval, vyhradil si, že úvodnú čas napíše sám. To sa aj stalo a do 2 hodín v noci bol rozkaz napísaný a kuriéri ho začali jednotkám roznášať. Z tohoto rozkazu bolo jasné, že všetci tí, ktorí sa cítia byť morálne, politicky, fyzicky i materiálne pripravení, majú pokračovať ďalej v boji. Rozkaz sa už nedostal ku všetkým. Aj slobodný vysielač končil svoju činnosť. Prišla po mňa spojka, že ma volá generál Viest. Zišiel som do
hali hotelu a tu mi generál Viest dal svoj posledný rozkaz, písaný ceruskou na zdrabe papiera. Hovorí v ňom, že boj za slobodu Československa bude pokračovať až do víťazného konca a situačné správy nebudú už vysielané. 28. októbra sa skupina štábu chystá opustiť do Novaly. Predtým ešte treba zničiť vojenský materiál i dvojplošníky, o ktorých neskôr kolovali všelijaké chýry. Tieto chýry sú celkom nepravdivé. Lietadla som pristavil na Donovali, aby slúžili štábu armády pre spojenie s vojúcimi jednotkami. Generál Viest i generál Golian nechceli nikdy opustiť svoje vojúci jednotky. A konečne, keby boli chceli, mohli tak urobiť deň predtým z letiska Tridu. O 8. hodine ráno vyrazil uší štáb, veliteľ armády, ako poslední z Donoval. Po tejto ceste dostali sme sa na hrebeň Kečky a Kozy chrbtov a do večera zostúpili sme do Hriadelského sedla. Jednotky postupovali v prúde, ktorému sa pridávali civilné osoby, evakuanti a židovské rodiny. Veľmi ťažko znášal tento pochod generál Viest, ktorý nebol zdravý a nebol už človek mladý. Čiastočne na niektorých úsekoch použil i jazdu na koni, na uľahšenie cesty, ale ani toto nebolo trvale možné. Asi okolo 10. dostihli sme hlavní štáb partizánsky. Po rozhovoru plukovník Osmolov ponúknul Viestovi, aby sa dal pod ochranu partizánskeho štábu. Viest to odmietol s tým, že má svoj plán a pripravované veliteľstvo armády v slovenskom Rudohorí pod Poľanou, kam sa premiesťuje. Na úpetí Nízkych Tatier sa odohralo posledné dejstvo drámy. Väčšina ľudí, ktorí sa jej zúčastnili, už nežije. Len vďaka filmovému záznamu starému 30 rokov dokážeme čiastočne priblížiť atmosféru v obci Pohronský Bukovec z 2. a 3. novembra 1944. Vo večerných hodinách za mojou mamou prišiel nebohý lesník Babiak, ktorý požiadal ju, aby v našom dome v sene sa ukryli dvaja generáli. Premoknutí úplne, nevládali už ani v rukách nič držať. Prišiel, dali sme im prezlieť sa, na večer a do 4. ráno spali u nás. Mala som 5-mesačnú dceru a som sa omlúvala, že asi si veľmi neodpočinul, lebo však detsko bolo zlé a hovorí pán Golian, že nie, že on má 8-mesačného synka doma, na ktorého si spomnel. V ranných hodinách do našej obci prišli Nemci, ktorí našu dedinu obklúčili, urobili prehliadky, a ktorí našli partizánov a vojakov, zobrali ich tuto na školský dvor a odtiaľ ich zobrali preč. Potom Nemci odišli do Ondreja a o hodinu sa vrátili naspäť. No a dali, že tieto tri baráky sa tu nachodia tí generáli. A nás tých barákov všetkých vyhnali. Nemci boli hore na Padláši, prehadzovali seno, strieľali tam a otec tej chvíli hovorí, že ja sa idem priznať, že som ich ja došikoval, aby týchto ľudí som nedoniesol do nešťastia. Viest to počul a sám vyšiel zo sena s tým, aby nedošlo poškodeniu dvora. Po krátkom čase sa objavil Golian tu na týchto schodoch, kde zišiel pomaly dolu. V úspešnej operácii blahoželal veliteľovi SS Hermanovi Hefflemu osobne prezident Tiso. Na priamy príkaz Himmlera boli obaja generáli dopravení do Berlína a vypočúvaní v povestnej vyšetrovni gestapa na ulici Princa Albrechta číslo 8. Málo kto odtiaľ vyšiel živý. Zachovalo sa niekoľko fotografií z bratislavského výsluchu a záznam z vypočúvania oboch generálov v Berlíne. Všetko vraj prebiehalo korektne. No Himmlerov rozkaz na zostrený výsluch oboch banditov hovorí o niečom inom. Obaja trvali na svojom vlasteneckom presvedčení. Obaja verili, že vďaka povstaniu sa Slovensko čestne zaradilo medzi demokratické krajiny.
Obaja sa vyznali, že im išlo o obnovenie demokratického Československa. A tu vlastne stopa končí. Začiatkom februára 1945, keď sa Sovieti blížili k hlavnému mestu ríše, boli Golian a Viest ešte v Berlíne. Niektorí tvrdia, že zahynuli v koncentračnom tábore Flesenburg. Ozvali sa aj dohady, že sa živí dostali do rúk NKVD a boli odvlečení do Ruska. Ťažko predpokladať, že by v prípade prežitia boli Golian a Viest beztrestne prešli cez komunistické represie 50. rokov, veď v tom čase aj ich pamätníky padli za obeť štátnemu vandalizmu. Až na konci 60. rokov sa pootvorili archívy, aby v zápätí na ďalšie 20 ročie bola každá zmienka o Golianovi a Viestovi nežiadúca. Taký neľahký bol osud oboch generálov. Za života i po smrti.